ti brak. Ja som zomrl! Bože, pristaň! Ja neviem, či sa mi zdajú zabiť. Dajú sa. Vidíte, teraz mám silnejšiu zbraň. Není, on je. Chlapi, on na mňa vybehol, on dal mi pesto. Chlapi, otvoril v tom bedne a to sú granáty. This is it for you! Debil! Pačka! Nice. A tento už bol na zemi toľko krát, to čúvaj. Samo! Dobre. Kap. Amber, nechaj si ma nechal hitovať. Nechaj si ma nechal hitovať tom Rigo, keď si stal za mnou. Tak ty si idiot. Čúvaj, ale ty si idiot. Že buchne, nechce si to zaujívať. A Fury za tebou. Dobre, teraz tu po mne tí, čo išli po vás, hej? Vy ste akože dosť kamoši. Počuj! Dobre, že ju buď, ale ja viem. Hej! Help me! Hej! Si posvieť ho. Počuj, Andrej, ja neviem, že ty budú tebe. Čau. 4, 1. Dobre. Slabý Filip, slabý Filip. Prosím, Andrej, 10 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Chceme ho zabiť? Čo? Som sa videl toho dva. Nie. 10, 9, kurva, veď healnite ma. Andrej, healnite. A ja nie som... Videl, ja som v tej budove. Dobre. Andrej, healnite. Prosím. Prosím. Nie. Počkaj, už som skoro tam. Moro tu je. Dobre. Ďauke. Čo zachránili? Tu mi nebam blíza. Ty si stál pri Andrejovi, ty si to iba hral. Ja som 30 sekúnd na zemi a nikto nič. A ty sa zajebeš aj tak. Samo porni sa. Porni ma tvar jedlo, lebo turni. To je to cigán čierny, už ako cigán. Otvoj gatko, chlapi. Čo ty žebrák? Čo si tu podo mnou? On je tu podo mnou. Počkaj, nechaj ma, prosím, aj? On žiť ťa nechá horda. Ty čo to robíš? Samo, samo. Doriti. Doriti. Doriti.